1948 na článku, ktorý hovorí o tom, čo je genocída. Podľa dohovorov OSN je genocída akýkoľvek nasledujúcich činov s úmyslom zničiť národnú, etnickú alebo náboženskú skupinu. Preto to chcem vysvetliť, pretože v súvislosti s touto akciou niektoré tí médiá rôzne, štandardné, alebo aj tí rôzni ľudskoprávni aktivisti nás obviňovali, že my údajne nesprávne používame pojem genocída, pretože mnohí Slováci a verejnosť považuje za genocídu len nejakú násilnú likvidáciu skupín obyvateľstva, hej, ale pod genocídu spadajú aj iné veci. Takže za A, usmrtenie príslušníkov skupiny. Za B, ťažké telesné alebo duševné ublíženia členom skupiny. Za C, úmyselné uvedenie ktorejkoľvek národnej, rasovej, etnickej alebo náboženskej skupiny do takých ekonomických a sociálnych životných podmienok, ktoré vedú k jej čiastočnému alebo úplnému fyzickému zničeniu. Práve my s Rudolfom a teda s viacerými ľuďmi sa opierame o tento článok genocídy, že jednoducho na Slovensku je s ohľadom na súčasnú životnú úroveň páchaná genocída na slovenskom národe. No a potom je ešte za D, opatrenia na zabránenie rodenia detí a skupiny a násilné prevádzanie detí z jednej skupiny do druhej. Takže s ohľadom na tieto skutočnosti, ktoré som uviedol, ja si dovolím tvrdiť, že v súčasnej dobe na slovenskom národe jednoznačne je prevádzaná genocída. Tu si stačí uvedomiť presne, ako som povedal už, životnú úroveň Slovákov a potom ďalšie tí nerozumné ekonomické reformy. Hej, máme rozpredané strategické podniky, máme zlikvidované poľnohospodárstvo, máme rozvrátené zdravotníctvo, ľudia umierajú v nemocniciach na choroby, ktoré by boli ináč za štandardných podmienok úplne liečiteľné. Práve s ohľadom na tieto skutočnosti tvrdím, je tu páchaná genocída. Takže nejedná sa v prípade genocídy len o nejaké násilnú likvidáciu skupín obyvateľstva. Taktiež sa tu bude rozprávať aj o roku 89 a práve preto si vám dovolím pustiť jednu krátku zvukovú nahrávku jednej správy, ktorú si určite pamätníci si na ňu spomenú, ktorá vyhnala stovky tisíc ľudí do ulic a vznikla tá tzv. Nežná revolúcia. Táto správa je vhodná, myslím, najmä pre tie mladšie ročníky a vysvetlíme si potom prečo. Poznámky a informace k situaci doma a v zahraničí. Redaktorkou u mikrofonu je dnes Lída Rakušanová. Svět se dívá na Prahu a je šokován. Šokován brutalitou, s níž v našem hlavním městě už druhý večer za sebou rozehnali speciální oddíly policie ten zvláštní druh cvičených lidí v bílých helmách, pokojná shromáždění občanů. V sobotu večer se potvrdily ty nejčernější obavy. Na následky zranění, které utrpěl při páteční demonstraci, zemřel Martin Schmid, 20letý posluchač Matematicko-fyzikální fakulty. K jménu Jana Opletala přibyla další oběť totality. Zprávu přinesla agentura Reuters a odvolává se na Východoevropskou informační agenturu. Zde její informace. Tady je to úvod, která Východoevropská informační agentura. Dnes bylo ve večerních hodinách potvrzeno, že 17. listopadu 1989 mezi 21. a 22. hodinou byl při manifestaci na Národní třídě ubit student Matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy Martin Schmid. Očitá svědkyně, která zná Martina Schmida od dětství a která s tím na manifestaci přišla, vypověděla, že po 21. hodině obsvíčili parašutisté v červených majetech skupinu manifestujících před jazykovou školou a byli je pendenky. Jeden z nich vybíral z obsvíčené skupiny zřejmě náhodně jednotlivé studenty, které parašutisté vždy odvekli do podloubí
Cesty a Mikulanské ulice. Zde všichni a částečně ve skrytu na silní sloupy tohoto podloubí své oběti byly. V podloubí nebyli žádní manifestující. Pouze parašutisté se byli vždy několik na jednoho vybrané jednotlivce. Hneď mi vypověděla, že viděla, jak několik parašutistů Neviem, či rozumiete tej nahrávke, no ospravedlňujem sa o kvalitu, ale je to autentická nahrávka z tej doby. Neviem, počuli ste, čo rozprával ten? Nie, dobre, tak nebudeme to, lebo ešte to trvalo, nebudeme to ďalej púšťať, lebo trvalo to ešte minútu a pol. Ináč, keď sa posnažíte na internete, si ju nájdete, túto nahrávku, dajte si Smrť Martina Šmída, rok 1989 a dá sa povedať, že práve táto falošná informácia v mnohých ohľadoch vyvolala tie nálady proti vtedajšiemu režimu a vyhnala 100 000 ľudí do ulic. Vidím, že tam sa pán hlási, alebo povedzte skrátke, lebo chcem vám vysvetliť systém, ako to bude fungovať. Ja poviem tento už len kratučký úvod. Prišli ste sem, predpokladám, v prvom rade kvôli Rudovi a Martinovi, ale následne bude diskusia, ale nepočkáme na tú diskusiu? Videl som, že tomu nikto nerozumie, lebo z tých mladých. Ja by som jednu poznal. Tak povedzte, samozrejme. Túto akciu riadil generál Alois Lorenz, ktorý dostal v Českej republiky 4 roky, schoval sa na Slovensku a dneska radí Pente a je to milionár. Áno. Takže len toľko som chcel povedať. Pre tých mladších v roku 89 bol údajne nejaký študent vymyslený, neexistujúci na demonštrácii, údajne ho zabili vtedajší príslušníci Zboru národnej bezpečnosti, vypustila sa správa do sveta a jednoducho Slováci a Češi povstali proti tomuto režimu, pretože tento režim zabíja mladých ľudí, študentov, ale jednoducho potvrdilo sa, že to bol výmysel a klamstvo. Takže to je len tak na úvod, ako som povedal, kto by si to chcel v kľude vypočuť, analyzovať, tak je to dostupné na internete. Teraz už nebudem to dlho rozprávať, odovzdávam mikrofón Rudolfovi Vaskému a prajem príjemný deň a zatiaľ ahojte. Tak ďakujem túto Myšunkovi, môjmu, čo by som povedal, však ja som mal aj video s tým spravený, vy, ktorí chcete moje kanály, sa to volalo, Porovnanie intelektu Mariana Mišuna. Tak to bolo už pred niekoľkými rokmi, ale vidím, že intelekt je sformovaný a sa formuje, takže bude špička. To je ešte, ako by som povedal, nádejný človek, ktorý vie sa dostať k veciam svojim intelektom. No. Takže ja som veľmi rád, že sme tu v Trnave a to, že nám nedovolí v Púchove, to je, by som povedal, také symbolické. Lebo túto Trnava vlastne bola na začiatku mojej politickej kariéry, keď som v roku 1998 založil moju politickú stranu Hnutie Tretie cesty. No a ja som mal potom v roku 1998, keď som kandidoval do parlamentu, som si spravil takú zvučku, takú znielku do tých volieb a neviem, vy, ktorí či sa to pamätáte, alebo sú tu nejakí pamätníci, no, ty sa pamätáš? No a to sa volalo Viva Slovakia Trnavského bezdomovca. No, ale ako tá pesnička vznikla? A tá pesnička vznikla tak, že Mečiar tu mal v Trnave zjazd, v Mečiarovej strane bol zjazd, ale 2 týždne predtým, čo sa stalo v Trnave, tu našli nejakého bezdomovca v teplovodnom potrubí, mŕtvého, ale potkaním mu ohľadali tvár, takže nebolo ho možno poznať. No a keď potom Mečiar tu mal tú schôdzu, alebo jak sa to volá, kongres, čo to HZDS, oni tam spievali Viva Slovakia, viete, tú pesničku. A ja to počúvam, pozerám Trnava, tam Viva Slovakia a ani jeden z tých hajzov si nespomenie na to bezdomovca, ktorého našli v teplovodnom
potrubí 2 týždne predtým, lebo to bola taká nová vec, neviem, ktorí ste tu z Trnavy, či si to pamätáte. Pamätáte si niekto toho bezdomovca, čo našli s ohľadanou tvárou? No, vy si pamätáte, no. Takže tak ma to vytočilo, že slová mi prišli do hlavy. A potom som tú pesničku, neviem, či to chcete počuť, alebo vy, ktorí ste to počuli na internete. Takže, čože? Radši, nájdi si to na nete. Dobre, si nájde na internete. No, proste bolo tak, že poviem vám slova, no, neviem to spievať teraz. Tak potom môžeme si zaspievať. Dobre, potom môže zaspievať. Nech je sranda na začiatok, lebo budeme sa vážnymi vecami zaoberať, takže radšej sranda teraz a potom ideme na tú nesrandovnú vec. Potom. No, takže čo bolo? Mňa to tak naštvalo. Vidím týchto proste ľudí tam, pivo a párky, tam bolo nejaká reportáž, neviem, STV či do toho. A tam vyspevovali a vy, proste nechcem nadávať, ale som si to pomyslel. A slová mi prišli do hlavy tejto pesničky. A to bolo akože maličká krajina, práve len začína, to viete, tá Vývát Slovákia. A potom mi prišli slova, že Vývát Slovákia, už nemáš čo žrať. Vývát Slovákia, už nemáš kde spať. Vývát Slovákia, už nemáš kde srať. Vývát Slovákia, máš ohľadanú tvár. No a toto som potom dal do tej pesničky, Vývát Slovákia, no a tak to bolo. Takže vy, ktorí si to pozrieť na internete, dajte si Rudolf Basky, Vývát Slovákia, Trnavského bezdomovca. Tam je tá pesnička, no. Nebudem teraz vyspevovať. No ale dobre, teraz ideme k vážnym veciam. No. Čo sa tu dneska deje? No vážení, už jak som to aj teraz spomínal vo videu, jeden filozof povedal, a tí, ktorí si nepamätajú históriu, sú odsúdení, aby ju znova zopakovali, aby ju znova prežili. No a čo sa teraz deje? Čo sa deje tuto na Slovensku? My zopakovávame históriu. Históriu, ktorá sa už stala. Stala sa v Nemecku po prvej svetovej vojne, keď na Nemecko boli uvalené reparácie. To znamená, Nemecko muselo platiť, čo vyprodukovalo, z toho, čo vyprodukoval celý nemecký národ, museli odvádzať miliardové sumy na tie reparácie. Tak čo sa stalo? Ľudia boli v také situácie, ako dneska na Slovensku. Tá vrstva, horná vrstva, tí grófi a baróni a princovia nemeckí a všetci títo bonovia, oni nehľadovali, oni sa mali dobre, oni proste si ešte žili. Ale tí ostatní ľudia, tí obyčajní ľudia, boli uvedení do takých životných podmienok, že každý rok niekoľko desiatok tisíc ľudí páchalo samovraždu. A páchalo samovraždu tak, že nie skákali pod vlak, nie že sa obesili, ale veľmi jednoduchým spôsobom, a to tak, že si púšťali plyn. Kedy si tento plyn na varenie sa používal v Nemecku svietý plyn. A ten obsahuje kyslík uhličitý. To znamená, že keď niekto bol v takej hroznej situácii, že proste už to nemohlo vydržať, tak čo spravil? Tak pustil plyn v trúbe, nezapálil a proste si dal hlavu do truby, nadýchal sa troška a už padol do bezvedomia. No a zakiaľ ten plyn unikal a zakiaľ susedia cítili, že proste tam uniká plyn, no a keď otvorili dvere a ho našli, to už bol neskoro, už bol mŕtvy. A ročne niekoľko desiatok tisíc ľudí takto páchalo samovraždu. Takže boli uvedené do takých životných podmienok, že proste nemali čo jesť, nemali kde bývať, ľudia boli vyhadzovaní, ľudia nemali na lekárske ošetrenie, ľudia nemali na lieky, ľudia proste, časť ľudí, nie všetci, ale tá spodná vrstva ľudí, tí proste žili tak, ako dneska Slováci žijú. Ako dneska žije tá spodná vrstva ľudí, nie že spodná vrstva, ale tí, ktorí nie sú pri korite, tí, ktorí sú chorí, tí, ktorí sú starí, slabí, nezdraví, proste tí, ktorí nemôžu vycestovať. Takže čo sa dialo v Nemecku vtedy, sa deje dneska aj tu na Slovensku. Ľudia tu páchajú samovraždy, ľudia, keď aj idú k lekárovi, nie je im dané ošetrenie, a keď aj im je dané ošetrenie, ale
lekár im predpíše lieky, no tak oni nemajú peniaze na lieky. Tu Tak, stačí mať malý nedoplatok, keď produkty. Áno. Malý nedoplatok na zdravotnom a a neušetria. ani lekár neošetrí, keď má malý nedoplatok na Na zdravotnom. zdravotnom. Takže vyhodia ľudí von. Takže ľudia sú v takej situácii, že páchajú samovraždy. Lenže dnešný plyn je prírodný, ten plyn není taký jedovatý ako svietý plyn. Takže ľudia páchajú samovraždy tak, že alebo skočia pod vlak, alebo sa obesia, alebo sa zastrelia, alebo proste alebo vyskočia z okna. A každý z vás takéto prípady pozná, ja nemusím vám tu do detailu rozprávať, všade sa to deje, po celom Slovensku, dennodenne, dvaja, traja ľudia spáchajú samovraždy. No a vlastne sa história opakuje. Len s tým rozdielom, že Nemecko bolo uvedené, nemecký národ do takýchto životných podmienok, pretože boli uvalené reparácie. Slovensko a Česko bolo uvedené do takýchto životných podmienok preto, že tu zničili našu výrobu, našu produkciu, našich podnikateľov, naše poľnohospodárstvo tu zničili, dali si sem svoje fabriky, kde tam platia proste otrocké mzdy, len na prežitie a ten zisk, čo v tých fabrikách sa vyprodukuje, ide von. Takže v podstate dneska máme presne to isté, čo sa dialo v Nemecku. V Nemecku všetok zisk, čo vyprodukovali fabriky, išlo von na reparácie, dneska ide von za hranice do súkromných vačkov týchto zahraničných podnikateľov. Ale výsledok je ten istý. Bieda, mizéria, beznádej, zúfalstvo, z ktorého sa dá dostať iba tak, že ten človek skočí pod vlak, alebo sa obesí, alebo sa zabije, alebo vyskočí z okna, alebo proste takýmto spôsobom. Takže čo sa stalo po druhej svetovej vojne, tak vlastne potom vieme, jediný, kto sa o týchto Nemcov, jediný, kto sa staral o týchto Nemcov, ktorí páchali samovraždy, bol Hitler. Nikoho z týchto ľudí nevšímal, iba Hitler si všímal, on o tom hovoril, ale tieto ostatné politické strany, čo tam boli, tá kresťanská demokracia a kresťanskí takí a onakí socialistia, vôbec sa nestarali o túto hroznú biedu, o túto beštialitu, ktorá je páchaná na nemeckom národe. Tak čo sa stalo? Hitler sa dostal v moci a potom vieme, čo sa stalo. Druhá svetová vojna, zabíjanie a tak ďalej. No, v roku 1945 Nemecko a Taliansko bolo porazené, ale fašizmus víťazil. Totižto, čo je fašizmus? Fašizmus není nemecký vynález. Fašizmus je čo? No, ako to definoval Mussolini. Fašizmus je, keď firmy, korporácie sa zmocnia vlády. A všetky zákony, celý štát začne existovať nie pre občanov, ale pre zisky týchto firiem. A toto Mussolini nazval fašizmus. On povedal, fašizmus by mal byť nazývaná korporatokracia, je to vláda korporácií, je to vláda firiem. A toto máme dneska. Pár firiem sa zmocnilo slovenského štátu, no a oni sa dosadzujú svojich ľudí proste a všetko sa tu deje pre ich zisk. A všetky zisky, čo sa tu tento národ vytvorí, ide do ich vačkov alebo sa odsáva von za hranice. No, takže história sa opakuje. Tu máme zločinský fašistický režim, ktorý sa zmocnil Československa po roku 1989. Tento, jak za protektora, tuto Rainer Heydrich bol tento protektor, ríšsky protektor. V našom prípade po roku 1989 celú túto fašistický puč proti Československu riadil Schwarzenberg. Schwarzenberg a Václav Havel. Václav Havel to už mali svoju fašistickú históriu, jeho otec spolupracoval s fašistami s Heydrichom cez druhú svetovú vojnu, keď bol tento protektor Čech a Morava. No a Václav Havel syn zase spolupracoval nie s Heydrichom, ale so Schwarzenbergom a oni urobili celý tento fašistický puč, rozbili Československo, zničili všetko, čo sme tu vybudovali, dali všetko zahraničným týmto fašistickým podnikateľom, no a my sme tu otroci. Už aj
protifašistický bojovník Ján Chudík, teraz bolo video nové, je to na internete, už aj on priznáva, dneska tu máme nemeckú okupáciu. Okupáciu tu máme. Tu sú všetko obchody, v továrne, všetko nemecké, všetko proste zahraničné, nič tu nevlastníme. Takže aj protifašistický bojovník Ján Chudík priznáva, že tu máme fašistickú okupáciu. No, takže Nemecko bolo porazené, ale fašizmus zvíťazil. A tento fašizmus musíme dať dole, pretože tento kinoží ľudí. Rozdiel je v tom, že keď Nemci boli takto vykinožovaní, v tom čase to nebolo trestne stíhateľné. Uviesť národ do takých životných podmienok, kde dochádza k vykinožovaniu, nebolo trestne stíhateľné v medzinárodnom práve. To bolo normálne. Likvidovať civilistov nebolo trestne stíhateľné. Angličania vynašli koncentračné tábory, milióny Indov zabili v tých koncentračných táboroch. Milióny v Afrike, tam cez vojenskú vojnu, tam zabíjali v koncentračných táboroch, to nebolo trestne stíhateľné. No a čo sa stalo? Keď Nemci cez vojnu začali robiť to, čo Angličania, keď Nemci začali vykinožovať civilné obyvateľstvo, bum, a už je to trestne stíhateľné. Takže my máme o mnoho ľahšiu teraz prácu, pretože teraz, keď sa rozhodli zastaviť túto genocídu, my máme medzinárodné právo na našej strane. Silu medzinárodného práva máme na našej strane. Lenže ľudia si to neuvedomujú. Ľudia sa tu starajú, čo bolo ukradnuté, čo bolo rozkradnuté. Zabudnime na tieto rozkradačky. My sa musíme sústrediť na zabíjanie našich občanov. A to nám dá silu a v tomto prípade, už dneska tu bola naplnená skutková podstata genocídy, ako je definovaná v článku 2 písmeno C konvencie o genocíde, už je naplnená skutková podstata. A štát, ktorý túto skutkovú podstatu naplní, stráca suverenitu a režim, ktorý tam je v tom štáte, stráca legitimitu. Takže už len na nás teraz záleží, aby sme si to uvedomili všetci a ideme dať dole tento režim. Ideme dať dole a nikto nás nemôže zastaviť. Medzinárodné právo je na našej strane. Ja tu môžem kľudne povedať, že ja idem dať dole idem štátny prevrat urobiť. Nemôžu prísť sem na Pávasky štátny prevrat chce spraviť, jak Osusky už aj tam rozprával. Vaskeovi malo zložky ochrany štátu, čiže to by mali stíhať. Nemôžu ma stíhať, pretože tento štát pácha genocídu. A ja idem zastaviť túto genocídu, ma nikto nemôže stíhať. Ak ma bude niekto stíhať, sa dostanem rozporujem medzinárodným právom. Takže toto je tá výhoda. My nemusíme robiť toto cez politiku, my zastavíme túto genocídu cez revolúciu a obnovíme Československo. Toto je jediná možnosť, ako zastaviť genocídu. Obnova Československa, naše výroby, naše produkcie, našho stavebníctva. Ale prečo obnova Československa? Tuto sa niektorí vlasy proste stanú dúbkov na hlave. A čo, my nechceme komunizmus? Nehovorím obnovu komunizmu, hovorím obnovu štátneho útvaru Československej socialistickej republiky. A to za tým účelom, aby sme v medzinárodnom práve mohli legálne vydolovať všetky dlhy, urobiť debt repudiation, že medzinárodné právo dovolí urobiť debt repudiation, čo je odmietnutie všetkých dlhov, v prípade, že ak dôjde k zmene režimu, fundamentálnej zmene režimu. Keď sa tu dostane nová vláda, nemôže jednoducho povedať, no my teraz nebudeme platiť dlhy, do ktorých nás predchádzajúce vlády vtiahli, to nemôžu. Ale keď zanikne slovenský štát, keď zanikne Česká republika, už my nemáme žiadne záväzky týmto, čo požičiali Slovenskému štátu a Českej republike. Taktiež my nemáme záväzky žiadne voči privatizérom, ktorí sprivatizovali podniky na Slovensku alebo v Čechách. My nemáme žiadne záväzky vlastníkom pôdy, ktorý slovenský štát alebo český štát predal do zahraničia. My nemáme týmto ľuďom záväzky a nič od nás nemôžu vymáhať. A medzinárodné právo je na našej strane. Preto musíme obnoviť Československo. A ďalšia vec je,
že my máme bohaté skúsenosti, ako robiť veci zlé. My vieme všetko robiť ako veci zlé. Všetko, čo sa tu udialo od roku 89 bolo zlé. A teraz, keď my obnovíme Československo, vrátime všetko späť, my začneme odznova, ale už nič zlé nebudeme robiť, pretože všetko zlé, čo sa porobilo, už vieme, čo sa porobilo. Nebudeme to opakovať. Takisto vzťahu s Čechmi. Keď tu hovoríte o obnove Československa, niekto povie, tí Češi to a toto robili a toto nás spravili a toto nás spravili a hento to nás spravili a čo toto nás spravili, to nás spravili, proste milión vecí, čo nám Češi zle spravili. Ale však dobre, že zle spravili. Takto vieme, čo bolo zle v našich vzťahoch medzi Slovákmi a Čechmi, už to nebudeme opakovať. Takže chvála Bohu, že narobili zle, akékoľvek zlé veci narobili, teraz už to nebudeme opakovať. Takže dobre, že narobili zlé veci. Dobre, že sa tu narobilo zlé veci posledných 26 rokov. To sú naše skúsenosti. Sú to skúsenosti, ktoré sme zaplatili tisíckami životov. A keď hovorím tisíckami životov, to nie sú len tí, ktorí skočia pod vlak. To sú ľudia, ktorí 14-15 tisíc ľudí zomrie ročne, pretože nemajú na lieky. Doma zomierajú. Oni nechodia skočiť pod vlak, oni sa nechodia obesiť, nemajú na lieky. Idú k lekárovi, ak majú zaplatené aj proste poistné, idú k lekárovi. Lekár im predpíše, idú do lekára, nemám peniaze, tak neberú lieky a na liečiteľné choroby zomierajú. Ďalej, okolo 5 tisíc ľudí zomiera v nemocniciach, že nedostanú patričnú lekárskú opateru. Teraz som mal video s týmto bezdomovcom, tu máme jeho fotografie, má popáleniny, mal úraz, proste vyhodia ho na ulicu, si pozrite to moje video, si to potom môžete pozrieť, vyhodili ho na ulicu a teraz, jak to bude žiť, neviem, lebo keď dostane septický šok, on môže byť mŕtvý zajtra. Lebo poisťovňa nám sa ho neoplatí liečiť, vieš, ako, lebo oni dneska iba na zisk pozerajú tie poisťovne. A teraz, jak doktor Ladislav Lisko, takisto mal rakovinu, čo spravili? Zmerali mu krvný tlak, zmerali EKG, povedali mu, no, krvný tlak je dobrý, EKG je dobré, choďte domov a zomrel. My sme mu potom pohreb robili, to mám na mojom YouTube kanáli, teraz nebudem o tom hovoriť, to len tak naznačím, si to pozrite, tam je celé story o docentovi Liskovi. A toto sa tu deje, tu sú ľudia zabíjani, tu sú zabíjani ľudia. Toto nie je ako ten študent, jak sa volá ten študent na tej národnej tříde. No. Toto nie je Martin Schmidt, vážený, toto sú mŕtvoly ozajstné mŕtvoly. Každý to vidí po sídliskách, jak ľudia vyskakujú z okien. Každý to vidí, keď idete do rušňového depa. Tu sú rušňovodiči, spýtajte sa ich, rozprávajte s nimi. S policajtami sa rozprávajte, keď sú v civile, tak keď sú v službe, sa nebudú rozprávať. Ale poznáte policajtov, oni tam chodia, keď tam prejde vlak niekoho, oni tam chodia robiť zápisnice. Tam sú mŕtvoly a tisíce mŕtvol v policajných zápisniciach. Tu sa zabíjajú ľudia masovo. Tu je masové zabíjanie ľudí, vážení. Tento režim nemá... Spomeňte štatistiky, jak sú manipulované. No a potom tu sa niekto tu odvoláva, ale však štatistiky samovrážd klesajú. Neklesajú. V prvom rade je rozdiel medzi samovraždou a samovraždou. Ak niekto skočí pod vlak, alebo sa obesí, pretože ho frajerka nechala, proste je zamilovaný, to sa nepočíta ako genocída. Ale keď niekto skočí pod vlak, pretože nemá kde bývať, nemá čo jesť, alebo exekútor ho ide vyhodiť na ulicu a nevie si predstaviť, že by proste ako bude žiť a spácha samovraždu, to sa považuje za genocídu. Presne jak 2 dní pred voľbami, 5. marca, jedna žena v Poprade tiež bola chorá, trpela, tak si požičala na lieky. Potom prišiel exekútor, hrozil, že bude vyhodená von, tak čo spravila? Na nástupišti v Poprade skočila pod vlak. 5. marca, jeden deň po voľbách, čo sa stalo? Podobný prípad v Nitre. Penzista, 70-ročný, išiel ho vyhodiť von, tiež si požičal peniaze, trpel, nemal na lieky, nemal proste, aby prežil, tak si požičal peniaze zase. Išli ho vyhodiť von, kam pôjde 70-ročný penzista? No tak čo spravil? Podrezal si žily a vyskočil z okna. A toto je dennodenne. Toto nie sú výmysly, toto nie je Schmidt,
toto sa tu deje a ľudia si toto musia uvedomiť, že tu sú ľudia zabíjani a my teraz ich ideme dať dole, týchto hajzlov. No, takže tu sa nemáte čo báť. Ja od vás nechcem žiadne, aby ste vy niečo robili, brali roxory do rúk. Celá revolúcia bude, ja už to pripravujem, spravíme to nasledovne. Najprv teraz v novembri ideme spraviť zoznam všetkých, čo tu vládli po roku 89. Všetci tí sa podieľajú na genocíde páchané na českom a slovenskom národe. Spravíme zoznam. Tento zoznam dostane prokuratúra a polícia, dostane to OSN, dostane to aj Európska únia, aj Medzinárodný súd v Hágu, s tým oznámením, že títo patrí genocídu a ideme ich zlikvidovať. Fyzicky zlikvidovať, ale dopredu budú vedieť. Takže len tí, ktorí neújdu, budú ubití na smrť, nie za účelom akože teroristická akcia. Toto nie je terorizmus. Terorizmus by bolo čo? Keby sme nikomu nič nepovedali, sa tu zobrali a išli niekoho ubiť na smrť. To je terorizmus. Toto nie je terorizmus. Toto je legitímne vysporiadanie sa s páchateľmi genocídy za účelom vytvorenia odstrašujúceho precedensu. Takže 2 týždne im dáme, oznámime im, dáme im adekvát notice 2 týždne. Tí, ktorí neujdu, tých pochytáme a budeme ich byť na smrť s ročnými tyčami, aby to bolelo. Nie strieľať, lebo to je mŕtvý hneď. Prvý ti už ušiel. Čože? Počiatek už ušiel. No počiatek už ušiel, tak nech ujdu Prvý všetci. začína utekať. A však už majú aj na Floride, majú niektorí už majú domy kúpené, takže asi moc veľa ich tu nebudeme zabíjať a takí osudky asi ujde prvý, ale tí, ktorí budú arogantní a sprostí ako Čaučesku, totiž čo sa stalo s Čaučeskom? 2 týždne predtým mu radili jeho poradcovia, jeho dlhodobí spolupracovníci, že aby ušiel, aby zbalil kufra a utekal. A Čaučesková žena, tá vlastne spôsobila smrť, lebo ona začala na tých ľudí nadávať, a čo tuto, on je prezident a on je vrchný veliteľ armády a on má sekuritate a televíziu a toto má on, čo by on utekal. Ale oni povedali, že už to tak vrie, lebo títo vedeli, čo sa deje, že aby ušiel čím skôr. Nie, on nebude utekať. 2 týždne prešlo, bum, postavený múru, dávka zo samopalu a bol mŕtvý. Takže týmto hajzlom, čo tu vládli doteraz, my dáme vedieť 2 týždne dopredu, neujdu, ale tak väčšina si ujde, ale budú takí arogantní ako Čaučesku, skončia horšie než Čaučesku, pretože Čaučesku dostal dávku zo samopalu. Túto dávka zo samopalu nebude. Tu budú roxorové tyče a budeme to piť. Nie po hlave. Celé telo dolámeme najprv a potom keď budú dolámaní, ich rodiny, ich dáme takto do radu, alebo im vystrelíme mozog, takže ich pritlačíme hlavne pištole k hlave. Dušan Kovaček sa už teší teraz, špeciálny prokurátor. A ten plyn z toho výstrelu vyfúkne mozog von na ich týchto. No, takže budeme tak robiť, alebo vytlčieme ten mozog. Takže uvidíme. No však to... Počkaj, musím... Toto zruším. Takže toto není terorizmus. Presne, lebo ťa zoberiem. Toto nie je terorizmus, toto je legitímne vysporiadanie s páchateľmi genocídy. Takže ja od vás nechcem nič, len šírte, čo ja idem robiť. Šírte, aby ľudia vedeli, pretože STV nebude, keď toto začne krvi prelievanie, STV nepovie, o čo ide, že tu ideme likvidovať páchateľov genocídy. On nepie, teroristický útok, niečo tu tam vytlkli mozog tomu, tam vytlkli mozog tomu. Nie. Najprv zaberieme STV. No, takže sa nemôžeme spoliehať na STV, presne ako v Turecku teraz robili prevrat. Nikto nič nevedel, o čo ide, no a ten prevrat bol zlikvidovaný. Ale takto ľudia, keď budú vedieť, o čo ide, a na STV budú tam tárať dezinformácie, ľudia budú vedieť, o čo ide. No, takže tuto máme jedinečnú šancu. Medzinárodné právo máme lepšiu šancu než Nemci po prvej svetovej vojne, lebo medzinárodné právo nerobilo trestne stíhateľné
uvedenie časti národov do takých životných podmienok, kde dochádza k vykinožovaniu. Ale teraz už je to v medzinárodnom práve je to zločin. Tuto máme zločinecký režim, ktorý my môžeme dať dole, ako náhle sa zorganizujeme, ako náhle všetci budú vedieť, o čo sa jedná, idú dole. Takže tu nebudú žiadne protesty, tu sa nejedná o žiadny Majdan, žiadne protesty, lebo tam v Majdane sa zabíjali nevinní ľudia. Tu budú na zozname hajzli, ktorí budú zabití, budú môcť pripomienkovať, OSN to bude môcť pripomienkovať, prokuratúra to môže pripomienkovať, polícia to môže pripomienkovať, Európska únia to môžu pripomienkovať, takže to bude prichystané v súlade so zákonom a celé toto vyučtovanie bude v súlade so zákonom, pretože medzinárodné právo umožňuje a dovoluje a nerobí trestne stíhateľné usmrtenie tých, ktorí páchajú genocídu. To medzinárodné právo povoluje. To nie je trestne stíhateľné. Takže toto ale nikto nevie. Preto sme aj túto v Trnave a budeme po celom Slovensku a po celých Čechách, aby si ľudia vedeli, o čo sa jedná a vedeli, akú my máme moc. My máme moc medzinárodného práva. A títo hajzli sú mimo medzinárodného práva. Pretože akýkoľvek režim, ktorý začne páchať genocídu, sa okamžite stáva nelegitímny a štát stráca suverenitu. Ľudia, ktorí chcú sa podieľať na zlikvidovanie tohto režimu, nie sú trestne stíhateľní, ak sa ozbroja. Pretože za účelom zastavenia genocídy ozbrojovanie nie je trestne stíhateľné. Takže vážení, toto je niečo úžasné. Počkaj, toto dám... Vypnem to. Takže toto je veľmi dobrá vec, ktorú Nemci nemali po prvej svetovej vojne. Nemci museli spraviť, potom Hitler čo spravil, tak Hitler spravil svoju politickú stranu, proste zvíťazil vo voľbách a takto išlo cez politiku. My nemusíme ísť do politiky, my politikov nepotrebujeme. My potrebujeme odhodlaných, odvážnych ľudí, pár, pretože tu nebudeme akože 100 000 masy behať po ulici a naháňať týchto hajzlov. Nie. My vieme, kde budú bývať. Pôjdeme pozrieť, či sú doma. Sú dvaja, traja. A hotovo. Ale my už teraz robíme mapu, ja už robím mapu a kompletnú politiku. Takže tuto nebudú, že nejaké Majdany. Nie. Polícia bude vedieť, ten je tam, ten ešte nezdrhol. Dobre, pán policajt, ideme ho zlikvidovať. Bude vedieť, prokurátor to bude vedieť. Toto nebudeme robiť žiadne tajné úklady na nikoho život. Žiadne tajné úklady, žiadny terorizmus. Teroristi to robia, nič nepovedia, nastavujú bombu, vybuchne bomba a zabijú bezbranných ľudí. Zabijú nevinných ľudí. Ani jeden jediný bezbranný človek v tejto revolúcii nebude usmrtený. Ani jeden. Tak je to správne.